Tak čo si zasa vyviedol? Nič. Zažili ste s nimi to dobré? Chcel by som, aby si sa ku mne nasťahovala natrvalo. Aj ešte lepšie. Alex sa chce oženiť. Takto ťa bude chcieť každá žena. Hej. Na týchto chlapov poďte do mňa preč! Sa môžete spoľahnúť. Prestaň sa fintiť a odbudne ti kopec starosti. A co, ty si ochorel? Nás nejaké ženy do kúta nezaženú. My to len tak nevzdáme. Presne tak. Tatino, kam sa ponáhľaš? Idem si zachrániť život a vy mi držte palce, aby som to stihol. Oteckovia sú späť od septembra na Markíze.